V nasledujúcej videoukážke si ukážeme, ako funguje technológia Bluetooth, aké sú jej výhody a nevýhody a ako toto prepojenie vyzerá. V prvom rade si musíme definovať, že každé prepojenie počítačovej siete musí prebiehať pomocou nejakého prenosového média. Toto prenosové médium môže byť fyzické alebo môže byť bezdrôtové. V prípade bezdrôtového prepojenia definujeme ešte typ tohto bezdrôtového prepojenia. V prípade Bluetoothu ide o bezdrôtové pripojenie typu rádiových vln pod istou frekvenciou. Znamená to teda, že ak sa dve zariadenia dostanú k sebe do blízkosti 10 metrov, môže prebehnúť automatická protokolová výmena. Jedno zariadenie nadviaže komunikáciu s druhým zariadením a podľa ich spoločného protokolu, za predpokladu, že oba zariadenia majú príslušný softvér, dokážu tieto dva zariadenia automaticky započať komunikáciu. Rýchlosť takejto komunikácie pri Bluetoothe verzii 2 bývajú až 3 megabity. Existuje ešte ďalšia technológia na bezdrôtový prenos dát, ak sa teda bavíme o blízkych vzdialenostiach, a je to infračervený port. Jeho nevýhodou je ale, že aby prebehol tento prenos týchto informácií, musia mať zariadenia na seba priamy výhľad. To znamená, nesmie byť výhľad tohto portu zatienený alebo respektíve zakrytý nejakým telesom. Pri Bluetoothe tento problém odpadáva. Bluetooth dokáže posielať informácie naraz až do 8 zariadení. Infračervený port iba do jedného. Je to čiastočne aj výhoda, keďže už nemusíme riešiť až také veľké bezpečnostné rizika, keďže komunikácia je málokedy prerušovaná a málokedy podlieha rušeniu, keďže táto technológia musí mať priamy dohľad na druhý port. Pri Bluetoothe ale musíme riešiť aj toto rušenie, keďže ak posielame naraz dáta na 8 zariadení a týchto 8 zariadení komunikuje s ostatnými zariadeniami navzájom, v tom prípade je veľká šanca, že sa nám začnú naše dátové toky rušiť. Aby sme zabezpečili, že naše zariadenia sa navzájom nebudú rušiť, používame tzv. Frekvenčné preskakovanie, širokospektrálne frekvenčné preskakovanie. Pomocou tohto preskakovania tieto zariadenia neustále menia frekvenciu svojho vysielania, zmeniajú presne 1600 krát za sekundu. To znamená, že ak aj nastane prípad, že by boli dva zariadenia na rovnakej frekvencii, rušenie nastane len na maličký zlomok sekundy, keďže zariadenie zmení svoju frekvenciu 1600 krát za sekundu. Aby sme si definovali frekvenciu Bluetooth zariadenia, teda frekvenciu toho, ako toto zariadenie vysiela rádiové vlny, musíme si ju zadefinovať ako 2,402 GHz až 2,480 GHz. Toto je rozpätie frekvencií, ktoré používajú Bluetooth zariadenia. Aby sme zamedzili ďalšiemu rušeniu, aby sa zamedzilo ďalšiemu rušeniu, je Bluetooth signál veľmi slabý. Je konkrétne iba 1 mW. To znamená, že jeden signálový prenos potrebuje 1 mW vašej energie z mobilu. To znamená, že nejako nevplýva na nabitie batérie. A dosahový limit Bluetooth technológie je len 10 metrov.
čo ďalej prispieva ku zamedzovaniu rušenia. Nakoniec si ešte ukážeme, ako prebieha komunikácia medzi dvomi zariadeniami. Prvé zariadenie sa musí spárovať s druhým zariadením, potom si tieto zariadenia vymenia svoje adresy, majú vlastný protokol, keďže aj jedno aj druhé má v sebe aktivovaný Bluetooth, teda má v sebe modul Bluetoothový a ešte má aj software. A potom tieto dva zariadenia môžu komunikovať s tým, že teraz vlastne vytvárajú ako keby pikosieť. Čo to teda odporne nazýva.